Môj dnešný host je špeciálny tým, že začínal niekoľkokrát od znova a to dokonca... Na, už mi to Dokonca na rôznych kontinentoch a rôznych krajinách. Vyštudovala ekonomickú školu, vysokú školu ekonomickú, odbor účtovníctvo, ale jej profesionálna dráha sa uberala úplne iným smerom. Venuje sa totižto umeniu a takému modernému je teterka. Je chodiacím symbolom uh, takej známej vety alebo známeho sloganu Praj si a bude ti dané. Ja ju v poslednej dobe vnímam aj s presahom ako motivátorku a som veľmi rada, že pozvanie do nášho podcastu, do našej relácie prijala Ivana Beláková. Ivanka, vítaj u nás. <hý> ďakujem, ďakujem za pozvanie. Ahojte. Ja sa veľmi teším, že som ťa takto odchytila. Sice nie som prvá, ktorá bude s tebou robiť rozhovor na Slovensku, ale verím, že ani nie je posledná, pretože ako si tak všímam, tak ty si sa vlastne presadila, uspela si v zahraničí a teraz mhm. sa viac a viac vraciaš na Slovensko. Čo najviac ťa na Slovensku fascinuje, povedz. Najviac určite ľudia. Mm -hmm. Milujem svoju krajinu. Aj keď, aj keď viem, že tu 20 rokov vyše 20 rokov nežijem, ale ja proste milujem Slovensko. Že myslím si, že nie som z tých ľudí, že, proste, že odídem a na to zabudnem, alebo že rozprávam nejaké škaredé veci ano. o Slovensku, takže vôbec. Ja milujem Slovensko a rada sa sem vraciam. Takže ľudia, v poslednej dobe, čo som si najviac všimla, teraz som tu dva mesiace v kusil, alebo tretí mesiac skoro, ano. a som si všimla, že my tu máme neskutočne múdrych ľudí, šikovných. Áno. A áno. Super. Takže neviem, či je to len moje šťastie, že ja idem, my ideme niekde von a vedľa niekoho sedím. Čo robíš? A ja som právnik, ja som doktor, ja uh -huh. robím to, ja mám svoj biznis, ja mám to. Ale akože neskutočne úspešní ľudia. Uh -huh. Takže neviem, že len či mám také šťastie, že byť v okruhu takých ľudí, ale prídu mi neskutočne šikovní ľudia na Slovensku. Takisto sa mi páči slovenský humor. Toto uh -huh. mi veľmi inak chýba. Áno? Veľmi. V Amerike mi to chýba. Ja som veľmi zabudla. Že v podstate, že takúto slovenskú satiru američani to nemajú. U nich to môže byť mm -hmm. až dokonca urážka niekedy, že keď niečo satiricky poviem, že to až tak nevedia pochopiť. Aha. Ale takže maximálne si to užívam na Slovensku. Aj niekedy fanúšikovia, keď mi píšu aj komenty aj na Instagrame alebo na mojom vlastne sociálne siete. Ano. Tak neskutočne mi to príde zábavné. Hej. Ale celkovo také, že taký švih máme proste, že Slováci. Takže toto sa mi veľmi páči a mi to docela chýbalo. Hej. Áno, takže... Toto je môj názor na Slovensko. Tak výborne. A ty si vlastne urobila taký trošičku nejaký akože opačný nejaký zámer, ako, ako to býva, že človek sa väčšinou presadí nejako doma a potom uspeje v zahraničí. Ty si to vlastne dokázala v podstate naopak, že si začala v zahraničí, ešte k tomu v takej, v takej oblasti, teda venuješ sa tetovaniu, mm -hmm. ako som to aj, aj v úvode uviedla. Čo ti to napadlo, povedz? Či, takže tetovanie ku mne prišlo úplne náhodou. Ja som práve dokončovala školu, ako sme predtým hovorili, som študovala ekonomiku, biznis. A účtovníctvo tuším aj. aj. Áno, to bolo všetko tak akože zhrnuté spolu, čo sa týka tej ekonomiky. A si niekedy niečo zaučtovala? Nikdy živote. Tý, v živote. Dobre. Ja som nikdy v živote nič nerobila, okrem tetovania. <laughs> a presne keď som, vlastne som mala skúšky a tak ďalej, som dokončovala a kamarátka sa len tak spýtala, že nechce skúsiť tetovať. Ale ja som moje prvé tetovanie dostala, keď som mala asi 16 rokov mm -hmm. a ešte ani vtedy by ma to nenapadlo, ale neviem prečo, pretože ja som vždy bola umelec, vždy som kreslila, ale, ale vôbec mi to nenapadlo. A vtedy, keď to povedala, ja že, dobre že jasné, že zožen mi mašinku. No a vlastne prvé tetovanie, ktoré som robila, tak to bola láska na prvý pohľad a to vtedy som vedela, že už není cesty naspäť. Takže ako som ja dokončovala školu a skončila, začala som tetovať a to bolo akože začiatok konca. Takže čo sa v živote. Má dať dál z účtovníctva si v živote nepoužila nikdy v živote. ani do ani nič podobné. Ale zase nikdy nič. Ale zase na druhej strane musím poznamenať, že mám vlastne svoj biznis, moja značka Ivana Tattoo Art. Ano. Takže uh, je dobré mať také tie troška znalosti z toho účtovníctva, aby som si proste vedela manažovať rôzne veci. Áno, takže vždy sa takéto veci v živote mm -hmm. zídu. Ja som teda hovorila, že si úspela vo svete a to dokonca aj tak znamenite, že ty si v podstate prvá a jediná žena, ktorá je zapísaná so svojím umením teterským mm -hmm. v Ríme, v múzeu. Vypadlo mi múzeum... Makro, Makro. Mm. makro. A tiež som niekde počula, že vlastne by si aj rada ostala navždy jediná. <laughs> že ti to, A keď nevymyslím niečo iné. Že ti to dobre urobilo. Aký to bol pocit? Lebo jednoducho, podľa mňa je to celkom takáže vec, udalosť. Je to obrovská vec práve, že ono sa to tak odohralo, že ja som to vnímala, takže som to skoro nevnímala asi rok keď mám ano. povedať pravdu. Ale vtedy mi to tak dobre hralo do kariet, lebo ja som vtedy začala práve chodiť s mojou partnerkou Veronikou ano. a dostala som nejaké pozvanie do Ríma a poriadne som nečítala, lebo dostávam 400 e-mailov za deň. Tak také, že niečo, že Ríma ja, že, že Veronika, že nechcela by si z do Ríma so mnou, že mám tam nejakú pozvánku, no, že do Ríma, že jasné, že poďme. Ešte stále som sa neuvedovala, keď som vlastne prišla do toho múzea, to bola obrovská proste taká gala. Mm -hmm. Mali tam recepciu, boli tam novinári z celého Talianska. Vlastne 60% svetového umenia pochádza priamo z Ríma. Takže toto bola obrovská udalosť a čo sa stalo vlastne že moje umenie bolo označené ako za dočasné výtvarné umenie. Ano. To sa stalo po prvýkrát v histórii ľudstva alebo v podstate v, v tomto umeleckom svete, by som povedala. Sa mi páči ten, ten výraz, že dočasné a mm -hmm. ja som čítala aj niekde v, v online také články a oni to tam píšu, že súčasné. Nie je dočasné. No, možno, možno aj súčasné. Ja, ja to prekladám z angličiny, to sa povie contemporary. Hej, že dočasné. Ano, ale možno že človek, myslím, človek si, že zomrie som... aj s tým no. dielom na sebe. Mm -hmm. to asi preto je to tak myslené. Možno, áno. Lebo vieš, akože. Áno. No, pokiaľ že sa tá koža, a niekde sa to nezabesí, tak je to vlastne. <laughs> tak som na tým rozmýšľala, <laughs> to je súčasné, dočasné, alebo ako to vlastne je, a mne ano. tam sedí to dočasné. Áno. Áno, lebo je to práve, by som povedala, že to je presne, že taký, ten, také momentárne, že to nie je ja neviem, že milión rokov to tu mať, alebo koľko. Ano. Komorím, ale takže kvôli tomu. Ale bola to úžasná udalosť. Takže takto mi to vtedy tak hralo do kariet. Do že vlastne keď sme tam išli a bol to krásny víkend a teraz sú moje práce zapísané do katalógu múzea. Ano. To som spomínala, že sú vedľa Pikasa napríklad, Hej. alebo takýchto ľudí. Takže ono to zmenilo históriu taterského sveta v podstate. Mm -hmm. Takže Hej. na to som hrdá a myslím si, že to je to jeden z mojich takých najväčších úspechov, ktoré som mala počas kariéry. Chcem ale ešte niečo povedať. Hovor ty, ako teraz máš ty hlavne hovoriť. V <laughs> tej predošlej otázke, lebo som to nedokončila. Dobre. Iba chcem povedať, si, pýt, si sa ma pýtala, že prečo to mám naopak, že veľa ľudí sú najprv úspešní tu a potom mm -hmm. v zahraničí. Takže ja chcem vás poznamenať, že ja keď som začala tetovať, vlastne po tej škole ja som hneď odišla do zahraničia. Mm -hmm. Ja som mala uh, vlastne vo vnútri také nutkanie, že ja nechcem zostať vôbec na Slovensku, mm -hmm. pretože som mala veľké vízie o živote a sny. Takže ja som tu zostala pár mesiacov alebo rok som tu myslím, že bola a hneď potom som odcestovala do Austrálie. Takže ja som si vlastne budovala kariéru všade inde na svete a lietala som okolo celého sveta za posledných 20 rokov. Ano. Takže, uh, všade áno. Všade bola, som uzná... všetko som, videla. Som uznávaná po, po, umelkynia po celom svete. To nie je to také, že, teraz, že len na Slovensku, ale práve preto, že už mám vlastne, uh, že ma pozná v podstate celý svet a hlavne v tom taterskom umení, tak uh, Myslím si, že už to bol taký prírodzený ten proces, že som prišla na Slovensku a ľudia ma začínajú spoznávať tu. Áno. Mhm. Ale nebolo to zase že teraz že posledný rok, lebo ja už som vlastne mala aj články v časopisoch aj rôzne iné veci, ktoré som mala už tak 10 rokov nazad asi. Áno. To bolo také tie počiatočné, ale vlastne teraz Teraz a... je ťa tu veľa. No, ale nikdy nie je dosť. <laughs> takže takže Ako, veľa, ale bude toho ešte viac. Tak sa pripravte. Však áno, sa. My, my o všetkom tomto budeme sa toto tu rozprávať. Toto len že, že čo tu tá, táto Ivana ide stvárať na tom Slovensku. Ja si idem na Slovensku teraz. Áno, ide si na Slovensku. Uh, Ivanka, prosím ťa pekne, Mňa veľmi zaujalo v tých rozhovoroch a toto nebude, že opakovaním, lebo ja to chcem nasmerovať trošičku kúsok aj niekde inde. Vlastne. Že ty uh, si v podstate, lebo už si to tu načkrtla, že ty si mala tie vízie a sny. Mm -hmm. A viem, že je taká povestná vec, že ty si v šiestom ročníku, tuším, napísala taký nejaký sloh, a kde ty si vlastne písala o tom, že ako ty budeš vlastne niekde v Amerike, v Beverly Hills alebo v Hollywoode a budeš úspešná umelkyňa. A čo si pri tom cítila, keď si ten sloh písal? Ty si to pamätáš, keď si to yes, písal, ten pocit? Pocit si nepamätám, lebo to bolo dávno, ale pre mňa to je vyslovné, kebyže ja poviem, ja verím tak tým svojim víziám, že to je ako keby som ti povedal, že zajtra idem ráno do obchodu a kúpim rožky. Mm -hmm. Presne takéto isté to pocity. Že, že nemusím mať ani nejaký pocit ohľadom toho, ano. lebo pre mňa je to samozrejmosť, mm -hmm. že viem, že to spravím. Takže to isté som mala, ale presne si to pamätám, lebo sa nás pýtali, že napíšte slohovú prácu o tom, ako sa vidíte, že, že čo budete robiť a tak ďalej. Hej. A pre mňa to bolo, ja som nemusela nad tým ani rozmýšľať, lebo mm -hmm. ja viem, že som umelec, ja som to cítila celým svojim telom, vo svojom srdci proste ja. Odkedy som sa narodila, som umelec, podľa mm -hmm. mňa. Takže nikdy som nič v hlave iné nemala, že čo by som tak mohla ja v živote robiť. Nad ničím som nerozmýšľala, mm -hmm. ja som bola proste vždy umelec tak som to napísala, že vidím sa nikde inde, som sa nevidela len v Amerike. Ale mm -hmm. ja som napísala, že ten Hollywood, mm -hmm. aj keď som ešte ani nevedela poriadne, že kde to je, asi ano. som vedela, ale ano. Sa, Nebola som taká, že Miami, mm -hmm. New York, proste chcela som ísť do Los Angeles priamo. Mm -hmm. Tak to bolo v Zásociku, zase tých správ o Amerike vtedy mm -hmm. nebolo až tak veľa. Či, Nie, či to ale už som nebolo? čítala knížky, ja odkedy som bola malá, ja som stále čítala, ma to fascinovalo, vždy som mala také, že chcem cestovať okolo celého sveta, mm -hmm. takže som mala dosť taký prehľad, ale z nejakého dôvodu som vždy sa videla proste že v LA. Hej. Mhm. A aké boli reakcie tvojich spolužiakov, alebo čo, čo si dostala z toho slohu? Podľa mňa včielku. <laughs> v šiestom ročníku sa jedali Ja neviem. Čiže bolo... ale nebola to ja nejaká Šiestačka som, mala... som bola. Nie, nie vôbec. Alebo ti nepovedali, to že to, čo tu píšeš, to bolo bohosti. fakt krátke. To bolo, ja si to pamätám, že to bolo možno tak na stránku a pol. Mm. To Len fakt, že tak niečo, že napísať. Áno. Aby mali tu učiteľa nejakú predstavu. Áno. Rás... čo s tou Ivanou bude? Čo s tou Ivanou bude, lebo nikto mi ne. Ja, som, ja som, bola taký chalanísko mm -hmm. a myslím si, že, Hej. že nemali moc také veľké nádeje. Pre mňa dokonca riaditeľ na strednej škole, keď som končila škola, to som sa dobre učila, som výborný žiak, tak mi povedal, že veľa z vás nič nebude. Takže takto on sa so mnou lúčil po tej Aha. strednej škole. No a máme tu 20 rokov neskôr a myslím si, že už ma pozná asi pol, pol sveta. Áno. <laughs> takže takže také, takéto ja som dostala, ako sa to povie, pozbudenie po tej Hej. škole strednej, keď som ja odchádzala v podstate akože na vlastné nohy, hej? Áno. Mm -hmm. A e, pamätáš si vlastne, e, keď si začala teda v tom zahraničí sa venovať tomu tetovaniu, taký ten prvý významnejší, celebritnejší človek, že si cítila, že tak tu nastáva ten posun mm -hmm. e, v tej tvojej kariére teterskej, alebo, alebo si to cítila už aj bez neho, akože hneď na začiatku? Moja kariéra nie je založená na, na celebritách poviem to tak. Ano. Absolutne nie. To je taká čerešnička na dorte. Uh -huh. Ja som predtým tetovala celebrityšie v Austrálii, keď som bola, som... ani som to nedávala moc na sociálne siete, uh -huh. ani som sa tým nechválila, ani to nebolo niečo, čo som chcela ľudia, aby až tak vedeli, alebo verejnosť, pretože ja som chcela byť poznaná za moje umenie. Ano. Takže by som to povedala tak. Super, ale, áno, ale čo sa potom zmenilo určite, keď som tetovala Krisa Brauna, ale mm -hmm. to už bolo, keď už som mala aj takú lepšiu predstavu o mojej značke, Proste, že áno, Ivana na čo to reprezentuje, čím sa chcem prezentovať, čo to znamená táto značka. Tak vtedy som bola taká, že nie, ja chcem, aby ľudia o mne vedeli, lebo každý videl tieto nádherné práce, umelecké diela a všetky tieto ocenenia a vyhraté súťaže, ale ano. nikto nevedel o mne, nikto ano. nevedel, že skoro, že kto je za tým, Hej. lebo som bola taká... Um, som sa tak troška nie, že schovávala, ale nebol, ne, a som sa tak moc neprezentovala, mm -hmm. že som nebola taká extravagantná. Áno. No ale potom, potom mi to tak prišlo, že vlastne, ak budem takto ticho, tak nikto nebude o mne vedieť. A to je iná. že to je dobrá vec, čo mm -hmm. hovoríš, lebo toto funguje, ale toto aj slovakoch je treba prebudzať. Áno, takže ja som si toto prebudila v sebe a, potom, a som si povedala, že nie, že vôbec, ja chcem, aby ho proste všetci poznali, lebo... Už som bola v takom bode, že ja som není vlastne len tá terka. Uh -huh. Ja dostávam stovky správ každý deň od ľudí od, od 11-ročných detí, povedzme, uh -huh. po 75-ročných ľudí, že ich, prosí, že ich niečo inšpiruje. Buď či sa to týka môjho umenia, alebo uh, tej mojej cesty, uh -huh. alebo tých, tomu sa asi dostaneme, k tým mojim motivačným videám a tak ďalej. Uh -huh. Takže dostávam stovky správ každý deň a potom som si aj tak uvedomila, nie, ja chcem, aby ma viac ľudí poznalo, pretože mám pozitívnu správu. Cítim vo vnútri, že to je moje poslanie, je to niečo, čo chcem robiť vo ano. O, o väčšej miere. Ano. A nie som len taterka. Takže keď som tetovala toho Krisa Browna, tak som si vtedy povedala, ja to teraz dám úplne všade. <laughs> Ale ani som nemusela, lebo on je s takže ono ano. Ale bolo to určite viac také, že som začala o tom viac rozprávať uh -huh. a som to viac tak dávala že akože na povrch, že áno, ja som celebritná taterka, že som tetovala Krisa Brown. Takže odtedy to bolo taký moment, by som povedala, keď som si uvedomila, že nie, ja vlastne musím. A musím sa viac prezentovať tými mojimi úspechmi mm. alebo tým, čo robíš, aby ľudia mali proste, aby o mne proste viac vedeli. Hej. Takže on bol taký prvý môj, ktorého by som ja spomenula, že to bolo že taký kľúčový moment pre mňa. Mm -hmm. A to, čo si povedala pred chvíľočkou, tak mňa to tak veľmi zaujalo, že teda dostávaš samozrejme tie stovky správ a tak, ďa a tak ďalej, teda denne. A my dve sme sa ešte pred pár dňami nepoznali. Mm -hmm. Stihli sme si teda už aj potýkať po tých správach, a pre mňa bol úplne že úžas, že ja som ti napísala a ty si mi odpovedala asi do 12 minút. A v tej správe ale, ja som ti písala, že som začala robiť niečo, čo bol môj sen. Mm -hmm. Sice v 52 rokoch, ale a chcem ťa pozvať. A neviem, čo sa stalo, že či toto ťa tak oslovilo v tom, že ty to cítiš ako svoje poslanie, že chceš toto v tých ľudí, ľuďoch zobudzať, prebudzať, alebo to bola náhoda, že Presne. akurát si sa pozrela na telefón. Nie, tak akože samozrejme, keď mám nejaké také dôležité správy, tak odpoviem mm -hmm. a keď ma to zaujíma, tak príjmem pozvanie. Áno. Áno. Ale ono to bolo pre mňa to, že nikdy nie je neskoro a áno. Ja, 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 milujem, keď ľudia proste robia, čo ich baví, nezáleží na tom, koľko majú rokov. Alebo keď stále by sme mali mať sny. To je jedno, či máš 80 alebo koľko, vieš, je kopu Není, že možno že až tak veľa, ale sú ľudia, ktorí začnú možno, že pracovať na svojom sne, keď majú 80 rokov. A čo? Čiže teraz sa ľudia dožívajú, vieš, vyššieho veku ako ano. kedysi, ale ja mám rada takú tú, takú tú vášeň a napredovať si proste tie svoje sny. Mm -hmm. Takže áno, určite ma to vždy zaujíma, alebo keď robí niekto niečo produktívne alebo kreatívne, tak určite ma to zaujíma. Hej, hej. Pre mňa je ten človek príťažlivý. <laughs> príťažlivejší ako niekto, kto proste len lamentuje alebo nerobiť nič so svojím životom. Áno, keď Určite. vidíš tú iskru. A preto Samozrejme. som ťa tak ja aj predstavovala, mm -hmm. že ja ťa vnímam s tým presahom takého toho motivátora a povedz mi, že čím to je alebo v čom je ten rozdiel, že vieš, veľa ľudí si robí také tie nástenky snov, teraz máme začiatok mm. roka a všetci si ako robia nejaké vision boardy a ja neviem čo všetko ale väčšina ľudí v podstate e, zomiera e, s tým, že, že sa im to nepodarilo, že skratka kde tí ľudia akože robia chybu a, a prečo sa tebe toto tak vlastne akože darí, že v čom je ten trik, povedz mi alebo nejaké cvičenie nám povedz, čo ty robíš, že ti veci vychádzajú. nemyslím si, že je tam trik. Je to kombinácia rôznych vecí. Uh -huh. Ale v prvom rade chcem pripomenúť, že každý má iné životné poslanie. Dobre? Uh -huh. Takže moje životné poslanie je to, čo robím. Tvoje životné poslanie je niečo iné. Uh -huh. Nejaká iná osoba má iné životné poslanie. A toto je prvá vec, ktorú by som ja povedala. Že my, keď sa tu narodíme, tak každý máme proste tú svoju cestu. Ano. Takže ja sa nemôžem porovnávať s nikým. Alebo ľudia by si ani nemali. Akože sa snažiť dostať do niekoho iného cesty, lebo to není tvoja. Vieš? Hej. Takže toto by bola prvá vec. Takže keď niekomu nevychádza, čo chce, mm. alebo keď hovoríš aj o tých, že umrú s tým, že nič nemajú a tak ďalej, a... tak je to ich vlastnou chybou, ale aj kvôli tomu životnému poslaniu. Mm. Dobre? A kde zist... ho majú zistiť? To, to je na to nejaká metóda? Že ako ho zistia? Podľa môjho názoru, zistiť... Čiže naše životné poslanie je to, keď neexistujú napríklad peniaze, tak si predstav, čo ťa najviac baví. ale to, to ti ide znútra, lebo každý človek má podľa mňa nejakú záľubu alebo mm. niečo, že pri čom sa dobre cítiš a tak ďalej. A väčšinou to životné poslanie vychádza z daru. Mm -hmm. Takže každý z nás má nejaký dar. Môj dar je určite podľa mňa dobre umenie, taterské mm -hmm. umenie. A takisto si myslím, že môj dar je, ktorý si stále ešte rozvíjam ešte viac, mm -hmm. je to, že dokážem nakopnúť ľudí. Áno. Áno, takže to je, toto je niečo, čo som ja objavila, o čom mm -hmm. som ale nevedela. Toto som objavila napríklad pred dvoma rokmi. Ano. Ale cítim vo vnútri, že ako ma to naplňa a aj to, že toto je niečo, čo chcem robiť, mm -hmm. ako som spomínala, že úplne že v obrovskom prostře, že rozsahu, tak to si myslím, že je presne to životné poslanie. Takže vychádza to z daru. Každý máme na niečo dar. Mm -hmm. Takže to by som tiež tak poradila ľuďom, že keď je veľa takých ľudí, keď sa spýtaš, alebo že čo chceš, oni nevedia, čo chcú, ale vedia, čo nechcú. Vieš? A áno, inač. Že... Áno. Ale aj toto je dôležité, lebo mnohí ani nevedia, čo nechcú. No. Takže treba sa... Áno, <laughs> že ľudia sa nezamyslia nad sebou, že to je taký, že auto režim a vieš, že ani, ani nerozmýšľajú, alebo ja neviem a to, ale akože musíš hľadať, musíš sa dávať do situácií. Vieš, ja som tiež hľadala a stále hľadám. To neznamená teda, že keď som taterka a robím toto, alebo že som proste, že niečo dosiahla v živote, že teraz to akože tam končí. Ja, ja si hovorím, ja som ešte len na začiatku toho, čo chcem robiť. A ja mm -hmm. sa tak naozaj cítim. A to mám 20-ročnú kariéru úspešnú. Hej. A, ale takto sme dve, Ivana, my tu takto dve sedíme. Ano, a to je super. aj dôvod, dôvod, prečo ja som ťa mm -hmm. vlastne zavolala, lebo tiež som sa niekde dopočula, že ty, chcem, ty chceš mať svoju talk show. Mm -hmm a ja chcem tiež, tak, tak som si povedala, že začnem to Super. takto skúšať. Ano. A čiže toto máme napríklad spoločné. Ale veď už máš, veď už to robíš. E, no vlastne už to robím, si len ano. 4 mesiace. ale... To, to je nevadí, aká ale... mi tu prišla. Mám tu Ivanu Belakovu, takže... Už to robíš? Už, ano. To, už to robíš? Gratulujem, áno. Už to je ten prvý krok. A to nikdy nevieš, kde to zoberie. Vieš? Lenže ľudia sú takí, že oni majú v hlave milión vecí, ktoré by chceli robiť a len o tom rozprávajú. Ale ten rozdiel medzi úspešnými a neúspešnými je ten, že ten úspešný človek to spraví. A je jedno, či to vieš, či to nevieš, proste začneš robiť detské a som to kročiky, vyskúšaš. ale to vyskúšaš. Ano. Ale väčšinou, to chcem povedať, že keď, keď, je to tvoje poslanie a je to niečo, že naozaj, že je to pre teba, tak ti všetko dopomôže k tomu, aby si bola v tom úspešná. Vieš? Hej. Že potom aj tie ľudia, Vesmír sa spojí. Vesmír sa spojí, ja tomu verím. Áno, vyššia moc, lebo je to pre dobrý účel. A väčšinou, keď robíš veci pre dobrý účel a preto, aby pomohli iným ľuďom, tak dostaneš oveľa viacej Hej. pomoc. Vieš, ja to vidím teraz aj podľa seba, uh -huh. že mne ľudia sa, sa mi ponúkajú, mi sú pomoc so všetkým, potrebuješ toto, toto, potrebuješ. Vieš, ale ja sa o to ani nepýtam, hey. ale, lebo viem, že je to pre vyšší účel. Hey. Uh -huh. To si teraz veľmi pekne povedala. Dneska som ráno ukazovala správu Dominikovi, nášmu kameramanovi, ktorý je v podstate súčasťou tej mojej cesty. A tiež sa to tak stalo zázrakom, že, že sme sa stretli. A písala mi jedna pani že to je úžasné tie rozhovory, ktoré robím a že zkrátka, mm. ako ma ona vie podporiť, lebo sa jej zdá, že prúdenie e, tej energie by mm. malo byť nejak vyvážené a že ona cez to dosť veľa dostáva, že vlastne zrazu takto e, sa ti stávajú potom veci, e, o ktorých sa ti ani nesnívalo. Áno, lebo že... nikdy nevieš, kto to bude pozerať. A možno, že tam je tá jedna kľúčová osoba z tých ano. tisícov, čo tam máš, alebo si možno, že budeš myslieť, že že nič moc sa nedieje, ale potom príde tá jedna kľúčová osoba, čo ti to celé zmení, vieš? Hej. Takže tak to býva. Tak my sme spolu na ceste Ivana. Ty na uh -huh. svojej, uh, ja na mojej. Presne. A mne sa teda páčilo, že vlastne ty, keď si robila tú prvú live tak si tam mala, tuším, že 40 tisíc ľudí, tak ja som si tak robila špasy, že to niekedy ani naša prezidentka nemá na live -ke, keď sa robí nejaký, nejaký prenos. Aký to bol pocit? bol to úžasný pocit. A čo chcem povedať k tej prezidentke, tak to by som povedala to, že shut out, ale poviem prečo, lebo je prvá prezidentka v Slovenskej republike. Takže podľa mňa je to veľmi, keď niekoho obdivujem, obdivuhodné. Áno. Pre mňa je to veľmi obdivuhodné, že my máme prvú ženu prezidentku, ale ona je prvá. Takže to je jedno, že či má ona 40 tisíc divákov, či ju sledujú. To ja bolo ste, len také prirovnanie. Ale mi sa to páči, je to dobré prirovnanie, lebo ona má tiež to svoje poslanie a možno, že keby si tam zrovna aj ten jeden človek, čo ju počúva, ano. tak je to super, lebo je prvá. Vieš, nie je druhá, ani tretia, alebo. Vieš, <laughs> <laughs> ale, ale, čo myslí, áno. Áno, ale to, čo chcem povedať, je to, že uh, išlo o tú audience, čo sme sa bavili mm. o tých divákov, lebo... Uh, to live, ktoré som robila, sa ma niekto spýtal, preto to tak aj vzniklo, že čo si stále taká že, že šťastná, čo si stále taká šťastná. Ej. A o tom to celé bolo, že ja keď rozprávam o niečom, tak to ja môžem rozprávať, ako som spomenula, že od detsiek po starších ľudí mm -hmm. a každý si to niekto nájde, lebo ja rozprávam o témach ako gej vzťahy, mm -hmm. o žiarlivosti, o zneužívaní, rozprávam o manifestácii, Áno. rozprávam proste o toľkých témach, že každý človek si v tom môže niečo nájsť. Prezidentka rozpráva len o niečom specifickom. Vieš? Aj. Takže v tom je rozdiel. Ale hasi nejaké akože veci, ktorej treba ešte aj zahasiť. Jasné, ale vieš čo myslím? Tak, Takže, ono to bolo, preto som mala toľko divákov, si myslím, ako som povedala, lebo každý si v tom môže niečo nájsť. Uh -huh. To svoje. Uh -huh. Každý si môže nájsť v tomto svoje. Áno. A ten výraz, že manifestácia, to je taký akože zaujímavý výraz, lebo my sme tak chodili manifestovať na 1. maja, keď sme manifestovali, <laughs> to sa ako zopne v hlave, ale v tvojom ponímaní manifestácia znamená čo? Priťahnutie si veci do života, ktoré chceme, mm -hmm. to je pre mňa manifestácia, že si to zmanifestuješ, dá si to do tvojej reality, takže ty si vytvoríš tvoju realitu. Áno, a to pre mňa znamená. Ty manifestuješ každý deň, tak to si jasné. vlastne manifestuješ. Mm -hmm. Skoro každú sekundu, ja to mám už tak, že automaticky. Aj teraz manifestuješ, ako sa spolu rozprávame? My keď sa rozprávame, ja už vidím proste, že niečo, keď sme sa bavili o nejakých veciach. Áno, mm -hmm, jasné. Tak dobre, tak potom mm -hmm. si to zaznačíš. A to je také, že už napríklad, keď sme sa rozprávali o tých talk show, tak ja už vidím presne moju talk show. Povedzme ano. to tak, vieš? Že mm -hmm. čokoľvek to je tak už automaticky, ja mám to, že ja ne, nehľadám dôvody, že ja to nie, alebo že niečo, ja práve mm -hmm. že vidím úplne opak. A to je niečo, čo sa snažím ľuďom možno, že pomôcť, že ako mm -hmm. to robiť, lebo sa ma veľa na to ľudí pýta. Áno, Takže ono... ja som si ťa preto aj zavolala, že nech sa o teba niečo naučím, <laughs> ešte mi aj knižky donesieš. <laughs> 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 Takže ono to je tak, že celé to začína, najprv musíš vedieť, čo chceš v prvom rade. Keď nevieš, čo chceš, tak nič sa nedieje, hej? Môžeš dostať čokoľvek. A či sa ti to? Možno nie, vieš? Takže musíš mať jasnú predstavu v tom, čo chceš. To je prvá vec, ktorou treba začať. A potom, čo ja robím, už Veľa rokov, 10-15 rokov mm -hmm. možno. Ja si to píšem na papier. Mm -hmm. A to môže byť čokoľvek. Vieš? Ja mám, môžem ukázať túto... neviem, Tu uh, -tú máš kameru. Manifestácia môjho života. Tak toto som spravila presne pre tých mojich fanúšikov, čo pozerali videa. Mm -hmm. A bolo to čisto určené na to, mm -hmm. že si tam proste môžu do toho písať. Ano. Vieš tú manifestáciu a... Ja som mi vysvetľovala, že ako. Je to vlastne taký zošit, taký, taký áno, denník. Ktorý áno. si môžu vlastne ako, Presne, to ja to použiať. robím väčšinou každé ráno, uh -huh. ako kedy. každé ráno, a to je jedno, či si napíšeš jednu vec alebo 10, uh -huh. alebo 100, je na tebe. Hej. Proste čokoľvek, čo cítiš, tak uh -huh. to si tam napíšeš, ale musíš to cítiť. Uh -huh. Lebo keď sa proste, že si myslíš, že to nedostaneš, alebo začneš rozmýšľať že nad nejakými prekážkami alebo niečo, tak neveríš tomu. Uh -huh. Ale ja berím vo vyššiu moc. vieš, čokoľvek sa môže stať a musíš byť alebo ako ja fungujem, že je To je, že ja som není že, že úplne že normálna. ne, že... nechcem to povedať, <laughs> že nie že by som nevolala. To Sú to dobré, lebo akože... Ja <laughs> to dobré. Som, ja hovorím, že ja som tak ako, že, že šialená, hmm. alebo šibnutá, sem tam lebo, lebo ty si jediná, kto sa môže obmedziť. Akože mne to je jedno, či mi milión ľudí niečo povie, ale ja, viem svoj, ja mám tú svoju realitu vytvorenú. Takže ja keď si v hlave predstavím, alebo ja viem, že prostě, že niečo chcem a idem si za tým, a viem, že to dostanem, Hej. Vieš? Takže pre mňa je to také, že to je jedno, ty si vytváraš tvoju realitu. Áno, mňa už otec hovoril, že som trafená mierne, ale presne, takže... To je super. <laughs> no, takže ale je to... keď si všímeš, tak na takýchto ľuďoch to najlepšie funguje. Vieš, takí, že čo sú úplne, že nejakí, že obmedzení alebo um, neveria možno, že tomu... Možno sa snažia byť skôr. Až moc, áno, ustrachaní mm -hmm. alebo realistický, až tak to moc nevychádza. Áno. Takže musíš mať takúto, lebo... Ty nevieš, akože tam je vyššia moc Hej. a ty si není tá, čo to o tom rozhoduje. Vieš, ano. tvoja úloha je to, aby si si ty mala tú predstavu o tom a aby si si ty proste priťahovala tie veci do života a robila niečo pred mm -hmm. Vieš? Nie je zase tak, že si doma na gauči a teraz budeš snívať o niečom. Ej. Akože musíš preto niečo spraviť. Ja neverím zase na také, že... Je to úplne také, ja neviem, čo to je, ano. hypisácké, že to to nerobíš nič, musíš. myslíš si, že ľudia si vedia predstaviť tú drinu, čo, ty, čo všetko vlastne za sebou máš, kým človek ten úspech nejaký dosiahnu, alebo vidia potom len tú cenovku toho, toho tvojho, povedzme, tetovania. Moji najbližší kamaráti áno. Uh -huh. A takí ľudia, ostatní, čo si myslia, možno, že podľa mňa nevedia, lebo ma nepoznajú. Uh -huh. Ale určite je za tým drina. Vieš, že niekedy, akože ja stále ešte veľa makám, aj keď to není tak by dieť, Hej. vieš, ale stále. A práve, že to je to, že keď sa dostaneš do určitého levelu, mm -hmm. tak ja si myslím, že je to ešte ťažšie inak buď sa tam udržať, alebo vždy dať takú tú laťku nadstaviť akože vyššie. Ale ja sa prekonávam sama seba, vieš. Áno, vieš, lebo akože ty aj otvorene rozprávaš o tom, mm. že koľko stojí tetovačka. My sme mm -hmm. sa tu... Tetovačka, tak to sa to správne povie po slovensku? Po slovensky sa to povie... Kérka, či Tetovanie asi, tetovanie. som povedala. A áno. tetovačka som vlastne ja. A, aj, no vidíš to, lebo Ves. niekedy ma tam akože tak zmažu v tých komentároch. Že nauč, áno, áno. Nie, to... Naučte sa po slovensky, pani moderátorka. Takže tetovanie. Mm -hmm. A už si mi to teda, že no, to si viem predstaviť také jemné. Túto, už sme sa o tom rozprávali. A, ale teda viem, že na slovenskej pomery sú to akože dosť také, že vyššie sumy. Mm -hmm. a, lenže, či sa nestretávaš s takým tým, nejakým hejtom alebo, alebo ako, ako to ľudia vnímajú? Mm -hmm. Tú hodnotu tej tvojej práce. Poviem ti, uh, Ja ako to vnímam, že keď je niekto žiarlivý alebo dá mi nejaký hejt, to je tak nízka energia, mm -hmm. že to v momente to rozoznám a takýchto klientov nemám. Ja to neviem proste vysvetliť, že... Ani ti to nechodí do života, zkrátka? No, ani moc nie, ale akože, keď, akože ja to vycítim, keď náhodou, že niekto spraví nejaký koment alebo niečo, uh -huh. ale to není môj klient a je to pre príčinu. Pretože, čo hovorím, to je veľmi nízka energia, uh -huh. nízka vibrácia, takže sa ma to nejako nedotýka, že ja to hneď rozpoznám. Ano. Ale opäť, keď niekto, že ja si teda osobne myslím, že mám takú vyššiu energiu alebo že vybrajem vyššie, ano. tak presne takých klientov priťahujem uh -huh. a sú to klienti ktorí sú buď, že fakt, že milujú umenie, ano. alebo zbierajú takéto rôzne tie do, dočasné umenia, lebo vlastne moja práca je, by som povedala, že ako high fashion, potom uh -huh. je to proste kombinácia, že samozrejme krásne umenie, uh -huh. ale ono to, ono to je taká kombinácia vecí, by som povedala. Takže tí praví ľudia, čo takisto majú vyššiu vibráciu, si to presne s tým nájdu ano. a si to tetovanie spravia. Takže na Slovensku, keď sa bavíme o vyšších cenách, tak tí ľudia... Čo sú vlastne na tej vyššej energie mm -hmm. si proste priťahnu do života, že sa proste stretneme v tom momente a spravím im to tetovanie. Lebo je to tá istá vibrácia, chápeš? Áno. Áno, takže tí si to vážia. Takže ako som povedala, aj keby, že zrovna si dajú niečo malinké spraviť, ale oni majú voči tomu taký rešpekt a takú úctu, že pre nich to tak veľmi znamená, ano. že proste, že aby som im ja dala to tetovanie, ale aj ten tú moju energiu v podstate, Hej. lebo ono to je tak jedno s druhým. Preto pracujem s telom a tak ďalej, že strávim ano. nejaký čas, takže je to výmena energie. Mm -hmm. Takže oni si to tak veľmi vážia, že uh, takýchto klientov ja mám. Hej. Takže toto by som na to odpovedala asi, čo sa týka tej vibrácii naozaj. Praje si a bude ti dána. Ja hovorím, že ty si chodiace reklama tohto sloganu, ktorý v podstate si všetci nacvičujeme doma, len treba ho aj uviezť do praxe. To je to isté ako ty, vieš, priťahne si. To, čo si ty, to si priťahneš. Mm -hmm. Tak možno, že aj preto ja sa stále stretávam na začiatku tohto rozhovoru, keď som hovorila, že ja neviem, že vedľa niekoho sedím, doktor, ano, právnik, každý, biznis, že každý má proste že niečo, ale hej, že úspešný. Takže neviem, že či to možno, že to je áno, lebo je to iná vibrácia. Že, Takže že pre, preto ja mám ponímanie Slovákov, ako že sú to neskutočné šikovní ľudia, uh -huh. tak by som povedala. Že sa vedia možno aj adaptovať uh, v určitých uh, momentoch života. Uh -huh. Že skrátka, sú takí... Šikovní, no, Dobre. A ty si teda okrem tejto svojej manifestácie máš tu aj nejaké knižky, ktoré si vlastne vydala. Hej, ukážem ti. Takže vydala, moja prvá knižka uh, je táto ano. Narcissistic Rockstar. Áno. Toto bola prvá si To som začala robiť ešte v roku 2010. A to mm -hmm. bolo ja som čisto mala taký zámer, že len pre fanúšikov dať že nejaký súhrn mojich prác a mala ano. som tam také obdobie, ktorým som prechádzala. Ano. To každý mal. keď som sa ešte nepoznala, nevedela ano. som až tak moc, akože že čo chcem, akože vždy som vedela, čo mm -hmm. chcem, ale boli tam také momenty niekedy, keď som bola taká, že by som Hej. povedala. A to normálne mala som Ale to je dobré, keď si na chvíľu lebo potom sa aspoň môže nájsť, či? Ja si myslím, že to je prirodzený taký proces pre niektorých ľudí, alebo pre väčšinu, lepšie mm -hmm. povedané. To je normálne, že akože Nemám také zmýšľanie, aké som mala, keď som mala 18, keď som mala Hej. 30 a keď mám teraz 40 napríklad. Áno. Ja akože život je najlepší po 40. Hej, hej, ja mám ona. ináč aj taký magazín 40plus.sk, tak keď budeš teraz na Slovensku, tak sem tam, uh, budem rada, keď budeš čítať. Ja sem tam, keď ma niečo zaujme, tak ťa aj prizvem na spoluprácu, že nejaký textik by sme dali. A Radosťou. ďalšia knižka? A ďalšia knižka, ktorá už som menila svet. Áno. <laughs> Just Love, Just Love Tattoos and Sushi. Takže ano. toto je, na to, co som veľmi hrdá. Toto je ano. jeden z mojich najkrajších projektov, ktoré som robila. A vlastne v tejto knižke, ukážem vám iba takto, je tam toho veľa, ale ja neviem, že zhruba, len aby ste mali predstavu, že sú tam vlastne moje také práce uvedené uh -huh. a je tam aj text. To dočasné umenie. Áno, dočasné umenie. Ale táto knižka bolo presne, som ju začala robiť v období, keď som sa začala mať rada, keď som začala byť autentická uh -huh. sama k sebe. A to mi zmenilo úplne, že, že by som povedala, život. Áno. Tak, že zmenilo mi zmenilo to život, lebo dovtedy som, proste ako sa mi to ukázalo, že... Darilo sa mi ale možno že nie až tak, že nebola som tam, tam kde chcem byť, okay. nemala som až také dobré vzťahy a tak ďalej. A potom, keď som začala robiť túto knižku Just Love, mm -hmm. to znamená len milovať. Áno. stetovanie. A suši, lebo milujem suši. Áno, ale to, že, ono chcela, to je také hravé, ale že, že sushi, že to je tvoje, myslím, že výberové jedlo, že ktoré máš najradšej. Mám rada, hej. Stále ano. mám rada. Veľa rokov už sushi milujem. Aj, aj si ináč vysušená, to môže, že kto je sushi, je vysušená. akože to, si ne, to nie je preto. <laughs> nie? Ja, sa, ja mám rada dobré jedlo. Mm -hmm. Takže Just Love, takže ono to tým začalo, že to bolo vlastne tá kombinácia sebelásky, mm -hmm. že konečne som sa začala mať sama seba rada, a čo ale si si vyčítala, isto? prepáč, ale že keď si sa začala mm -hmm. mať sama sebe ráda, ja viem, že ty nie si ako štandardne orientovaná, mm -hmm. že skratka, vedia ja to o teba tebe, mm -hmm. toto si uh, nejak v sebe nevedela prelúskať, alebo si sa Neubrať. stretávala s nejakou, ja neviem, z, uh, okolie nejak čudne reagovalo, alebo čo to bolo? Povedem ti, dokončím. Sebaláska a ešte love, lebo to je najvyššia vibrácia. Mm -hmm. Takže preto som dala, že love a to bola vlastne moja taká správa, ktorú som ja už dávala do sveta. Mm -hmm. Takže k tomu, čo som si vyčítala, vieš, čo som si nevyčítala. Mm. Ono to bolo také, že nemala som dostatočné sebavedomie, mm. myslela so, cítila som sa menejcená. Prečo Takže. Meniečo, no? Ja neviem. ja si myslím, že to bolo možno že preto, ako som vyrastala, alebo vlastne že niekedy ja som bola stále na vlastnej nohe tie posledné roky. Áno. A vždy mi to tak pripadalo, že, sa, že som sa cítila tak sama. Sama. Áno. Mm -hmm. Tak by som to povedala. Vieš, že som mala také stavy, fakt že samota, lebo som si proste, že budovala niečo a stále som bola sama, že nemala som takú možno takú pomocnú ruku až tak akože od niekoho. Možno že preto to bolo mm -hmm. také. A nepoznala som svoju hodnotu. Mm -hmm. To bolo to, vieš? Takže myslím si, neviem, Véč, akože väčšinou takýchto, nie, že neviem, väčšina takýchto vecí, keď sa deje, tak samozrejme, že všetko ide z detstva a tak ďalej. Vieš? Každý máme proste svoj príbeh a určité udalosti, ktoré sa stanú v živote, ktoré nás potom ovplyvňujú. Takže áno, mala som aj ja nejaké také momenty v živote, ktoré ma ako dieťa ovplyvnili a to sa vlastne so mnou ťahlo celý život pokiaľ som ja konečne sa nerozobrala ano. a som pochopila, že prečo ja reagujem na určité situácie určitým spôsobom, uh -huh. alebo hlavne to, že potom, že ako vlastne si to mám odstrániť a tak ďalej. Uh -huh. Takže tak by som to povedala. Uh -huh. Aby som nezachádzala do detailov, ale bolo to z tohto samozrejme. Bo bolo to z tohto. Uh -huh. A stretávaš sa ešte, povedzme, že na Slovensku, že e, s, tak nejak to ľudia riešia, že tá tvoja orientácia sexuálna je iná, mm -hmm. alebo už sa ti zdá, že tí ľudia to nejak tak inak vnímajú a berú dobou? Neviem, ako to vnímajú oni, ale ja si to nevšímam, takéto mm -hmm. veci, pretože ja neviem, ty, ty, ty rieši, že si chlapec, vieš, to je ako, prečo by som to mala riešiť, by bolo to... Hej, ja, ale to... vieš, niekedy sa ľudí sa to dotýka a je to taká téma stále, je to taká, akože, vieš... Pre mňa nie, lebo to je to, čo hovorím, že ja chcem byť, ja som proste autentická sama k sebe a ja mám iba... Ja mám jediný šat v tomto živote, proste, že mne nemôže nikto povedať, ako mám žiť. A mne to je jedno, že či sa ti to páči, alebo či sa to niekomu nepáči, alebo je pohoršený a tak ďalej. Podľa mňa najlepší úspech v mojom živote je to, že, že somrem autentická. Vieš, no. že si žijem ten môj život. A... Že si to vlastne také dočasné umenie, ale akože plné a krásne a plnohodnotné. Ja si budem žiť môj život, život tak, ako chcem a ten, kto nežije, je podľa mňa maximálne akože odsudený na neúspech. To si myslím. Takže nikdy sa mi to nejako nedotýkalo, že som si žila tak, ako som chcela. Či som teda keď som gay, že áno som odkedy som bola malá, že som to o sebe vedela. A kedy, kedy si to tak nejak precitla? Ja som si myslela, keď som bola, ja neviem, 6 rokov, 5, no vždy, ja som si myslela, že som chlapec. Mm -hmm. Takže ono to tak začínalo a poviem ľuďom takú príhodu. <laughs> neviem, hej. či sa chcem hodiť alebo nie, ale poviem to, hej. Ja som, že... si, ja som si myslela, že som chlapec, ale stále som sa pozerala, že niečo mi chýba. Áno. Tak som si dávala napríklad ponožky, že do nohavíc a tak ďalej a pozerala som sa do zrkadla, že teraz sa mi to viacej páči, to moje telo. Aha. Lebo ja som sa proste cítila ako chlapec, ale mm -hmm. mala som ženské telo. Áno. Takže ono to je také, že pre dieťa som iba tak rozmýšľala, ale... Vieš, keď si mala, tak ti nepríde to pohlavie, že či si chlapec, či si dievča, to Aj. neriešiš proste, vieš. Ale my to tak ako, že som sa tak pozerala, že to mi tak, tak viacej pristalo, lebo sa cítim proste, že chlapec, uh -huh. ja som hrávala futbal a tak ďalej. Hej. Takže ja som s tým vyrastala. Uh -huh. A musím povedať, že nikdy som nemala nejaký problém od okolia. Uh -huh. Naozaj nikdy. Proste každý mi hovoril, že som chlapčisko, volali ma Ivan, ja som na bratovú registračnú kartu futbalovú hrávala futbal, <laughs> do kým mi nezačali raz prsia. Áno. Každý si myslel, že som chlapec, to je. takže, takže ja, som si to, ja som si to tak užívala, Hej. ale potom samozrejme, keď som, sa mi telo začalo meniť viac na ženské, tak som musela prestať, vieš. Hej. Takže ono to, bolo, ono to bol taký proces a možno, že aj to, že ja som to brala tak ako súčasť a nikto mi za to proste, že nič nehovoril, mm -hmm. nikto ma netrestal, moje rodičia, mm -hmm. moje okolie a tak ďalej, že, že, proste, že som moc chalánska alebo niečo, proste to tak brali, vieš. Hej. A ja som s tým aj tak vyrastala. No a keď som bola staršia, tak potom som mala samozrejme prvú priateľku a tak ďalej. Žila som v zahraničí, na Slovensku som nebola. Hej. Ale aj keď som, tak ja sa s tým neschovala. Ja mám nádhernú priateľku, ja som na to hrdá, na môj vzťah. Podľa mňa by to mal byť príklad vo akože väčšine ľudí, vieš? Takže ja sa tým píšem a mám, mám z toho radosť a ma inak teší, lebo som dostala podobnú otázku predtým, že ako proste ľudia tu na Slovensku reagujú. Mm -hmm. A ja musím povedať, že pozitívne. Mm -hmm. Jakože, tak isto dostávam veľa správ ohľadom môjho vzťahu s Veronikou, že aké sme pekné spolu, že ako nám to ladí, ľudia mi píšu. Ja som ani, že takéto vzťahy ani neuznávam, ale že musím povedať, že to je iné. Hej. Vieš, že to je iné, ale nie je to iné. To ale je... tak podľa mňa si si možno, že aj ten prístup vymanifestovala mm -hmm. tým, tým svojim postojom, vieš, že ako to ty máš, že vlastne si tak nadstavila, že vlastne si priťahuješ do života. A takéto situácie a také, takéto Ale to postoje. sú ľudia, ktorých nepoznám. Hej. To sú ľudia aj z Instagramu, ktorí mi vypisujú, že oni nemajú radi tieto gej, neuznávajú, ale Hej. že my sme iné. Že ano. im sa páči, že, že sme spolu zlaté. A, a takéto nejaká pochváli. cesta stredu, stredu, Nejaká ešte nová, nová cesta vzniká. No, takže s týmto som nikdy nemala problém. Ja Dobre. som práve že rada. Ja som tak, ja som fakt rada. No je to jedno, že čo by som bola. Proste mám taký život a <hým> milujem to na sebe. Hej. Mm -hmm. My sme sa trošku chystali na, na tento rozhovor a ja som sa ťa aj pýtala, že či je to vhodná otázka. Alebo myslím si, že stále je to, to, to ako treba, alebo možno, že aj dobre debatovať. Ja a... som rada, ďakujem. Toto bola jedna z najzaujímavejších otázok, ktoré si mi dnes dala. Vá, fakt, Bože, idem ešte ja popremýšľať. <laughs> ale ale nie, nie, vážne, vážne, lebo vieš, je v poriadku, že o kariére a tak ďalej ľudia sa to môžu dočítať, ale túto vec, ktorú som ti Hej. ja povedala, keď som bola malá, som v nepovedala na verejnosť. Hej. Aha, to, tak. Nie, nie to proste máme takú debatku a to ano. Tak si Tím, tak to poviem. Hej? Tak, tak, dobre. Áno, dobre, lebo... áno, je to dobre, lebo veľa ľudí to robí a práve, že veľa tém, ktoré sú tabu, alebo ľudia sa za to hanbia mm -hmm. a tak ďalej, tak o tom nerozprávajú, lebo Nej. to je také, že tajomstvo. A preto ale... som tak zareagovala, lebo ty, ty si reagoval, že je či to prírodzené a tak, že v podstate mm -hmm. akože veď o tom sa ideme. A tak si hovorím, že tak toto to, to nemohla byť potom až taká zaujímavá otázka. Tá to odpoveď prém. bola unikátna. Z toho urobím takú takú pasáž, taký výsek. Mm -hmm. a to, to, to som budem, nikomu nepovedala, ale rotovať. No, práve, že ja to mám rada povedzme sa rozprávať o takýchto témach, lebo je tam veľa ľudí, ktorí sa boja. To mi píšu ty vieš. Mm -hmm že sa boja doma povedať, alebo že sú potrestaní rodičmi, vyhodili ich z domu. Jakože, sorry, ale keď vyhodíš z domu 16-17 ročné decko, ja si to neviem ani predstaviť. Hej. Vieš, že toto sú témy, o ktorých sa musí rozprávať, aby to verejnosť brala prirodzene. Nemôžeme z toho robiť také tabu, akože čo je na tom, vieš. Hej. Veď to je neskutočné niečo, ako, ty, ako niekto môže súdiť človeka za to, ako máš ty orientálnu, uh, ako sa to povie, prepačni, orientálnu... Orientáciu. Orientáciu, tak, áno. No. A niekedy až orientálnu. <laughs> Orientáciu, <laughs> hej. Hej, Ne, malo by sa práve že o tom rozprávať. O rôznych takýchto témach, ktoré sú stále na Slovensku tabu, alebo o ktorých sa až tak moc nerozpráva, mm. by sa práve že malo. Čo hej. najviac. A č, máš ty nejaké také akože moresy, že na čom si potrpíš? A viem teda inak, že chystáš aj, aj taký nejaký presah úplne, že do mody a čo, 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 čo nové chystáš? Moresy na čom si potrpím? Áno, na čom si potrpíš? Prečo? Napríklad nejaké dobré víno? Teraz som sa chcela povedať, že na čom si potrpím? Prečo tu nemám šampanské? To by si ma mala poznať. E, no, tak vidíš to. Tak ako lebo nie, nie. za bieleho dňa sa nepije. vôbec. vieš čo? Uh, more si nejaké, myslím si, že nemám, vieš, no. alebo čo je pre teba mores? No, vieš, že no, ani nie, že more, možno, že niečo, čo je pre teba také, akože, že, si na tom potrpíš. Vieš, že ja neviem, nemám kvalitný krém, neviem. alebo šampanské mám rada, si povedal? mám rada kvalitu vo všetkom, takže ke kebyže mám nejaké moresy, tak to, že sa rada obklopujem krásnymi vecami, Hej. Uh, krásnymi ľuďmi, zvonku, znútra, proste mám to rada, alebo som, mám veľmi také estetické cítenia a mám, proste sa mi páčia takéto veci, keď mm -hmm. mám o seba luxus sa mi páči, krásne, keď je všetko, keď je usporiadané, alebo tak. Takže... No tak si umelec, no tak akože chceš, aby ti to ladilo. Takže keď mám nejaký mores, ale ja by som to povedala tak, že to je môj štandard. Takže tie štandardy sa len zvyšujú. <laughs> takže môj mores je môj štandard, to, že Hej. mám rada všetko nádherné okolo seba. A ty sa teda teraz chystáš viac byť na tom Slovensku, akože nie asi úplne, že tak nejakže pol na pol. Mm -hmm. A, tak čo, čo chystáš? Alebo je to tajné, alebo povedz. Na Slovensku nie, že by to bolo až také tajné, ale mám tu rozbehnuté nejaké veci. Mm -hmm. A čo chcem ešte povedať k tomu, k tej mode, k tej predošlej ano. otázke, tak to bolo, že áno, moje vlastné umenie, mám svoju vlastnú značku pod názvom ITA Los Angeles, Ivana Tetuart, ITA ano. Los Angeles, kde vlastne som vytvorila modnú značku alebo doplnky, by som povedala rôzny merch na moje produkty. Uh, len kvôli tomu, že niektorí ľudia, Uh, milujú tetovanie, ale nechcú si to napríklad dať, že sa im to páči, že, že sa im veľmi páči moja, moja práca, ale nechcú ano. mať tetovanie. alebo ano. Niektorí ľudia možno na to nemajú peniaze. Uh -huh. Takže aby to bolo dostupné pre každého, kto má rád moje umenie, uh -huh. aby mal niečo, tak mám vytvorenú vlastnú túto moju značku. Ano. Sú tam krásne veci, že všetky tie trička alebo šiltovky, čokoľvek, čo mám, všetko vychádza z tých mojich originálnych dizajnov. Áno. A, A... Ale ja som niekde zachytila, že chceš anó. spolupracovať s nejakými veľkými značkami. Áno, takže môj sen ja som robila nejaké veci pre Louis Vuitton v Beverly mm -hmm. Hills, oni chcel, som im malovala vlastne na kabelky tie moje mm -hmm. originálne dizajny, no oni si ma tam chcela nech nechať, že aby som proste že robila stále. Zamestnať ťa chceli nie? No, si mala mať TPP konečne. To vôbec. Zaplatené odvody a tak, a nič nie, ja to ale to tak bolo, áno, ja že áno. nie, že to vôbec. Tak ja mám svoju značku a bola by to určite prestíž, ale ja si proste budujem ten svoj sen. Áno. A není som zamestnaný, aby som tam ja robila takéto veci. Takže môj sen je také, že mať kolaboráciu znamená, áno. že áno, tá kombinácia tých mojich dizajnov s ich vecami. Takže nechcem, že manuálne, že tam proste robiť, koľko toho spravím. Áno. Takže ja to chcem mať, aby to bolo fakt, že pre širokú verejnosť. Takže Louis Vuitton, áno, to by bol môj taký sen, Gucci sa mi páči. A Aj s Diorom by som správa spôr. Proste luxusné modné značky. Či sa páči, ako to ty hovoríš. Aj s Diorom by som spravila, spr luxusné, páči, ako hoví, by som skravila, akože tak zoberiem ich na zoznam. Áno, takže to je, to je jeden z mojich snov. Ja som taký snílek, ja mám, ja mám stále proste, že niečo. Hej, a a te... to je to, čo ma tak udržuje pri živote, že mi to dáva takú energiu, že niekedy asi myslím, že lietam, ja nechodím. Áno, majú... ale tebe tak svietia oči, ja neviem, či ano. je to tou kamerou alebo tým osvetlením, ale podľa mňa máš v sebe také svetlo. Uh -huh. A teda na tom Slovensku sa, môžme, sa môžu ľudia tešiť na to, že tu budeš mať nejaký salón, alebo ako to do vyzerať. <laughs> mám takú predstavu, že áno, že spravím tu svoje tetovacie uh -huh. štúdiu, mám určitú predstavu, ako by to malo vyzerať, pretože uh -huh. mám tú obrovskú klientelu. A vlastne uh -huh. teraz čím viac, tak tým viac je to. Ale keďže som sa rozhodla, že tu budem žiť tak 5-6 mesiacov do roka, vlastne by som, to je môj taký akože cieľ teraz, aj to vlastne robím, ano. takže určite by som si niečo spravila. Takže no. povedzme to tak, že to by bol taký ten prvý krôčik. A prvý tomu... krôčik a tu. talk show, tú talk show, áno, to ťa nechám, ale tú talk show, prosím ťa, pekne chceš teda v Slovenčine, či to chceš tej Amerike? Že budeme si konkurovať? Poviem to takto. <laughs> Nebudeme sa konkurovať, ale bude niečo aj na Slovensku. Áno, a možno, že niečo spravíme aj spolu, ale ešte niečo si chcela sa vrátiť tam k tomu, čo sme rozprávali. Či? Uh, k tomu, a áno, že okrem toho štúdia, ešte čo, čo vlastne pripravujem teraz do budúcnosti, na čo sa ľudia môžu tešiť, tak to je to, že tie moje facebookové lives a vlastne všetky tieto témy, o ktorých rozprávam, tak chcem to robiť osobne. Uh -huh. že, uh, plánujem uh -huh. mať proste že nejaký priestor, kde ľudia vlastne môžu prísť osobne, môžu sa stretnúť a môžeme sa naživo rozprávať, budeme rozprávať o rôznych témach a tak uh -huh. ďalej. Príde mi to viac osobne a mm. veľa ľudí sa aj na to pýta. Takže toto je ešte ďalšia vec, ktorú plánujem na Slovensku. Aha, mm. tak to, to znie... Dúfam, že prídeš. To znie zaujímavé. <súdň> Vieš čo, akože ja bu budem rada uh, tu i tam v tvojej prítomnosti mm -hmm. a keď sa medzi nami vytvorí takýto nejaký, mm -hmm. povedzme, že vzťah, alebo ako to uh, nazvať, pretože uh, naozaj, my tak akože, nejaké svetlo mi z teba vychádza. Takže, veľmi rada príjmem pozvanie a budem veľmi rada stať pri tom a dokonca veľmi radi o tom napíšem aj v rámci nášho magazínu 40+, keďže teda už si mala 40, tak ako smelo do toho. A hlavne po tej 40 ľudia často zvyknú si nejak ten život preformatovávať alebo si dávať nejaké nové veci do života. Takže ty si Lebo vieš, že práve v tom veku. Taký perfektný vek to je, že už vieš čo chceš, ano. ešte viac, potom si taká, že nerobíš kompromisy, ved na čo, zbytočne to teda brzdí Hej. a máš už celkovo, proste že sa poznáš, vieš, kto si, tak Hej. o tom je to, že ty vieš čo je pre teba dobre, alebo že akým smerom sa chceš uberať, takže preto ten život fakt po tej 40 to je aj cítenie máš úplne iné, alebo keď hovorím za seba uh, na niektoré veci, možno na ktoré som citlivá, na ktoré som citlivá, čo sa ma dotýka, čo sa ma nedotýka a mm -hmm. tak ďalej. Takže ono to je fakt také najlepšie, by som povedala. Dobre. A... My sa tak nejak blížime k záveru tejto našej debaty a je ešte niečo, čo ti také nie, niečo leží na srdci, čo by si chcela našim divakom, posluchačom, lebo teda my bežíme potom aj na podcastových platformách, mm -hmm. odovzdať uh, a povedať, prehovoriť? Prvá vec, vlastne just love, len milovať, to je taká moja univerzálna správa pre všetkých, čo by som vlastne chcela. Pre ľudí, aby ste sa mali radi, aby ste boli, aby si dopriali a druhým, tak by som Hej. povedala, aj sami sebe. Tá sebeláska je veľmi dôležitá. Takže tá moja správa by bola taká, aby ste proste šírili dobro. A čím viacej dobrá je, to sa, čím viacej dobrá budú ľudia šíriť a stále tak treba pamätať, že konať s láskou čokoľvek, či sme nahnevaní, či sa niečo stalo a tak ďalej, tak vlastne sami sebe silne pomáhame. Ale ono to je také kolektívne. Takže toto je moja správa. Je Just Love. Presne ako je v tejto knižke len milovať, to znamená po slovensky. <laughs> Takže majte sa radi, hlavne som radi seba aj druhých. A veľmi sa teším na tie moje vlastne semináre, ktoré plánujem robiť, kde sa budeme rozprávať viac o tej manifestácii, o vizualizácii, o sebeláske a tak ďalej. Ivanka, krásne si to zhrnula, krajšie by som to nepovedala. Ďakujem. Ja si naozaj veľmi cením, že si si našla čas, že, že si prišla, že si mohla obohatiť v podstate našich divakov, poslucháčov, ale teda neskromne poviem, že aj mňa <laughs> a svojimi, svojimi víziami a tým, ako, ako to ty robíš, vnímaš. A ten odkaz záverečný, ktorý si dala, si myslím, že... Znie za všetko. Just love je, je, je veľmi pekné. Sice to znie ako na Miss World, niekde keď ťa povedia, že buď chcú svetový mier alebo lásku. A, ono ale... je to tak myslené presne, že znútra, že konajme s dobrom. Tak ano, je to myslené. Ale, ale naj, najgeniálnejšie veci na svete podľa mňa sú absolútne vlastne tak základne jednoduché. Jednoduché. Pr Aj, áno. Čisté. A to máš úplne pravdu. A krásne. Uh -huh. No a čo ja môžem dodať takto na záver, uh, veľmi si cením, že ste si mohli s nami. me dopozerať tento diel, túto našu epizódu. A som rada, že mojím hosťom mohla byť Ivana Belaková. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. ďakujem veľmi pekne. Nech sa ti darí na Slovensku aj v Amerike a, a všade, kde sa pohneš. Tu show hlavne. Eš, ešte, si, ešte si takto ukázala i aj show, áno. A možno si ju doprajeme niekedy aj spolu. A vám milí naši diváci, poslucháči kdekoľvek nás sledujete, veľmi pekne ďakujem za vzhliadnutie tejto epizódy. A ak sa vám páči, tak a rozpošlite ju medzi vašich priateľov, známych, dajte nám follow, alebo ako hovorí môj kameraman, hovor subscribe a nie follow a na YouTube a zachovajte nám priazeň. Ďakujem a krásne dni.